Ahojte turisti. Vítam vás pri mojom ďalšom videu. Takto koncom týždňa vás chceme inšpirovať zaujímavým a netradičným miestom, ktoré ma v minulosti niečím očarilo a stojí za návštevu. Toto je nový seriál krátkych informačných podcastov od Dračej stopy, v rámci ktorých vám každý týždeň dáme jeden či viac tipov, kam sa s rodinou či s kamarátmi vybrať. Mojím cieľom je vyberať menej známe, no práve malým počtom turistov atraktívne miesta, ktoré som sám navštívil. Vo videách sú použité výhradne moje autorské fotografie. Všetky miesta, o ktorých v tomto seriáli rozprávam, majú svoj článok na webe dračiastopa.sk. Všetky materiály, vrátane mojich fotografií, podliehajú licencii, ktorá umožňuje ich použitie na akýkoľvek nekomerčný účel s uvedením autora. Zároveň budeme radi, ak nás podporíte formou 2% vašej dane z príjmu. Pre 2. aprílový týždeň som si vybral jeden z zaujímavejších naučných chodníkov, ktorý bol sprístupnený v roku 2022 pri obci Helcmanovce. Naučný chodník začína pri obecnom úrade a vedie v kopcoch a v lesoch severne od obce. Jeho dĺžka je orientačne 5 km a čas prechodu približne 3 hodiny. Náročnosť tohto chodníka nie je úplne najnižšia, pretože hlavne v prvom úseku tento chodník celkom prudko stúpa, čiže moje odporúčanie je pre trošku zdatnejších turistov, ale také deti 1. stupňa a staršie by to už mohli s rodičmi zvládnuť. Tento chodník som sa rozhodol vybrať kvôli tomu, že na svojej trase vás prevedie cez niektoré unikátne miesta, aké na iných chodníkoch nenájdete, napríklad z výšky banského dopravného systému Helcmanovce Slovinky Krompachy, alebo nedaleko od chodníka krátkou zachádzkou dojdete na hrob Baníka či Vangordskú puklinu. Chodník na svojom druhom konci končí na lúke nad obcov Helcmanovce, kde je postavený kríž, pamätník a je tam zrekonštruovaná banská štvoľňa. Ďalej môžete pokračovať po zelenej turistickej značke až do obce Prakovce, prípadne si to otočiť a začať v Prakovciach a skončiť v Helcmanovciach. V takom prípade je dĺžka tejto trasy okolo 8 až 9 km. No a čo môžete na trase tohto chodníka vidieť? Takým asi najvýraznejším a najdôležitejším miestom sú práve zvyšky spomínaného banského dopravného systému Helcmanovce Slovinky Krompachy, konkrétne prvý úsek, ktorý sa nazýva Lanovka. A prečo Lanovka? Pretože z štvoľní pri obci Helcmanovce, kde sa ťažila ruda a siderit, bolo potrebné materiál dopraviť na spracovanie do Sloviniek alebo prípadne do Krompách. Medzi týmito miestami je výrazné pohorie, čiže bolo treba prekonať kopec. Buď sa to vozilo povozmi alebo nejak alternatívne, no ale to bolo veľmi náročné. A tak sa v roku 1897 sprevádzkoval tento unikátny dopravný systém, ktorý prekonáva hrebeň pohoria Lanovkou. Približne v strede asi kilometr za chatou Skirhačka je možné odbočiť na severovýchod a po kilometri prídete k veľmi zaujímavému miestu, ktoré sa nazýva hrob Baníka a jedná sa o skutočný hrob Baníka, ktorý zahynul pri závale koncom 18. storočia. Jeho meno je však neznáme, nevieme o koho ide, avšak na danom mieste sú skutočne pozostatky človeka, čiže jedná sa o skutočný hrob. Dlho tam bola iba taká mohyla z nakopeného kamenia, v roku 1937 bol však hrob zrekonštruovaný do dnešnej podoby. No a samozrejme ešte prešiel medzi tým niekoľkými rekonštrukciami, ale tá podoba, ktorá je tam teraz, je z roku 1937. Asi 1,5 km južne od hrobu Baníka po neznačenej lesnej ceste dojdete ku geologicky veľmi zaujímavému a vlastne turisticky veľmi zaujímavému úkazu, o ktorom som dlho nevedel nič nájsť a všetky stránky sa odvolávali len na to, že nikto poriadne nevie, čo to je. Volá sa to Vangordská puklina a dnes už viem, že sa jedná o vyťaženú banskú štvoľňu, povrchová dobývka na žile Danieli. Ťažil sa tam gosan, železný oblúk. Ja ako laik netuším, čo to je, tak mi môžete do komentárov prípadne napísať, že čo to vlastne ten železný oblúk gosan je. Táto poklina je
dlhá skoro 100 metrov, ja som ju fotil z jej východnej časti od lesnej cesty, až potom neskôr som zistil, že ona krajšia je od západnej časti, treba však dávať veľký pozor, pretože keďže sa jedná o povrchovú dobývku, obánskú štvoľňu, v podstate prepadnutú, tak prístup do nej je zakázaný, keďže sa jedná o závalové pásmo. Chodník, ako som spomínal, končí pri zrekonštruovanej banskej štvoľni, je tam aj kríž, je tam aj pomník pre baníkov, to som však ja už nenavštívil, čiže fotografie z toho nemám. V každom prípade sa jedná o jeden z krajších naučných chodníkov, ktorý stojí za návštevu. Ak prekonáte prvý úsek, ktorý je prudké stúpanie, môžete túto lokalitu navštíviť aj na bicykli, tak ako som to spravil ja. Ak sa vám moje videá páčia, dajte like na Facebook, zdieľajte nás, navštívte nás na nejakom výlete, prípadne prihláste dieťa na tábor a vidíme sa pri ďalšom videu.